informácia cez tú energiu prebieha tak, že ty ju spracovávaš, dostane sa do tvojej aury. Áno? Tvoje jemnohmotné tela ju zaevidujú a cez práve tvoje čakry sa dostáva jednotlivým endokrinným žľazám. Tie endokrinné žľazy produkujú hormóny. Tie hormóny sa dostávajú do orgánov, do krvného obehu a do nervového systému. A niekde sa tá energia začne kumulovať. Niekto naozaj cíti, že v solarplexe, niekto v pohlavných orgánoch, nejaká blokácia so sexualitou, sakrálna čakra, niekto na srdcovej čakre, niekto napríklad, že ho zakríkne niekto, že už buď ticho, nerozprávaj, nespievaj, nevieš to, tak sa mu zablokuje krčná čakra. Alebo tretie oko, že ty nevieš. Hej? A potom následne sa vytvárajú tieto blokády a odzrkadluje sa to na našich jemnohmotných telách a na našej aure. Naozaj, že ty môžeš byť veľmi dobre naladený a zrazu ti niekto niečo povie, negatívne, ty sa do toho vcítiš a hneď to začne ovplyvňovať tvoj nervový systém, tvoj hormonálny systém a zrazu sa ti z rúžovej, z pekných bledých farieb prefarbí aura na takú šedú.